rodičia, dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítala na pôde školy. Stretávame sa na besiedke pre vás, pre našich rodičov. Máme za sebou takmer celý školský rok, v ktorom sme si opäť pripomenuli niekoľko dôležitých dní, sviatkov. Deň matiek, deň detí, deň rodiny a v neposlednom rade deň otcov. Deň matiek je jedným z najkrajších a najcitlivejších sviatkov roku. Je to deň, keď si s láskou a vďakou spomíname na naše mamy, za ich obetavosť, starostlivosť a nekonečnú lásku. Byť mamou je najkrajšie, ale najnáročnejšie povolanie na svete. Je to neustála služba s láskou, trpezlivosťou, obetou a silou, ktorú možno ani sami v sebe nehľadáte, ale každodenne nachádzate. Vaše objatia liečia, vaše slová povzbudzujú a vaša prítomnosť dáva istotu. Drahé mami, ďakujeme vám za každé prebdené ráno, za každú zabudnutú desiatu, za každý boskvačov, za každú modlitbu vyslovenú potichu, keď sme to najviac potrebovali. Vaša láska je základom, na ktorom staviame svoje životy. Dnes vám chceme povedať, ďakujeme. Deň matiek a otcov by mal byť jeden deň, kedy deti prejavia vďaku matke a otcovi. Sviatok otcov je príležitosťou poďakovať mužom, ktorí zohrávajú nenahraditeľnú úlohu v rodine aj v spoločnosti. Aj otcovia sa aktívne podieľajú na výchove, domácnosti a vytváraní rodinnej pohody. Deň otcov je tak ideálnym momentom vyjadriť vďaku. Rodina je základom nášho života, miestom, kde nachádzame lásku, podporu a bezpečie. Je to prvá škola, kde sa učíme hodnotám, ktoré nás formujú na celý život. V rodine sa učíme deliť, pomáhať si a vzájomne sa rešpektovať. Je to miesto, kde nachádzame útechu v ťažkých chvíľach a radosť v tých šťastných. Rodina je ako pevný múr, ktorý nás chráni pred nástrahami vonkajšieho sveta. Dovoľte mi, aby sme sa spolu s vašimi dietkami poďakovali všetkým rodičom za vašu nekonečnú lásku, obetavosť a trpezlivosť. Deti, malé aj tie veľké, vyjadrujú svojim rodičom vďaku rôznymi spôsobmi. Kvetmi, darčekmi, básničkami či pohľadením. Naše deti si ako vďaku pripravili pre vás darček v podobe básničiek, pesničiek a tančeka. Prosím, príjmite ich s radosťou. Nech je tento deň rodiny oslavou lásky, súdržnosti a harmónie v našich rodinách. Nech sú naše domovy plné smiechu, radosti a porozumenia. Ďakujem vám a teraz by som už odovzdala slovo našim deťom, ktoré sú veľmi, veľmi netrpezlivé. Príjemný zážitok. Šťastný príbeh. Svet je obraz viac kvalitný. Malujeme ho švakmi, farbami, čo srdci máme, nakreslíme svoje sny. Každé dieťa na ten obraz malým stečom nanáša svoju radosť, túžby, priania, čo nám život prináša. Niekto spínka v dome veľkom, iní v malej izbičky, z nich však nájdú bez rozdielu všetky deti maličké. Kúsok šťastia každé dieťa malo vníma ako dar, či rozpráva rečou plnou, alebo má inú tvár. Každé dieťa vlastnou farbou príbeh svoj chce nakresliť, kopu snehu šťastia, pekne si ho ozdobiť.
koľko detí toľko pamäť. Druhým je závitie lásky. Spoločne a bez pomoci vymalujú celý svet. Čo všetko deťom šťastiu treba, slnko a modrý kúsok neba, piesok a izbe hračkami, dva veľké bosky od mami. Čo všetko deťom šťastiu stačí, slienka zlatne na koláči, náručne jedna hodinka, náručí svojho otcinka. Čo všetko dieťa s niečom ráta, málo sa ako kamaráta, na vidnú mať nás popri tom, máte si z lásky druhý dom. I love your mommy, I love your mommy, I love your mommy, yes I do. These are just on the heart for you. Thank you, mommy, for all you do. Happy Mother's Day, happy Mother's Day, happy Mother's Day, I love you. I love your mommy, I love your mommy, I love your mommy, yes I do. Jesus is on the back for you. Thank you, mommy, for all you do. Happy Mother's Day, happy Mother's Day, happy Mother's Day, I love you. I love you. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? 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 Ja som slnko, ja ťa viem. Každý deň ti svetlo dá. No mama, neslom kvietoček, skús ísť ďalej ešte krok. Lieto krásny, tvoje farby sú tak jasné. Ja ťa mám veľmi rada, ale rodina to je iná vláda. Ďakujem.
Ďakujem ti, včielka milá, no rodina, to je sila. Hľadám objatia hlas, čo ma ľúbi stále zas. Stojím tu už dlhé roky, poznám vetri, dáže kroky, z koreňov mi deti rastli. Ty si múdry, silný strom, no ja hľadám lásky dom. Niekoho, čo ma pokladí, keď tu kožam na schováky. Fú, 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 vietok, fúkam ťa, poznám kraj i mesta, skús za tým malým vrchom, nájdeš srdce plné pochnutok. Poď nám kvietok, už ťa čaká teplo domova. Nie len taká krása, čo ti na líci blízky, ale srdce, čo ti zažiarí. Už viem, čo robím, rodina. To nie je len záhrada plná kotina. To je láska, objatia hlas, čo ma ľúbi stále zas. Rodina je miesto krásne, kde je srdce, tam je šťastie. Vtedy viem, že do školy o chvíľu zas pôjdem. Žalúzie vytiahne, povie, dobré ránko. Takto každý školský deň začína sa mamkou. Raňajky mám na stole, čakajú ma ráno. V škole chutná desiata, zas ma spojí s mamou. A keď mi pred spaním dá, pošťem tam môj nos, vtedy viem, že máte slúžie na radosť. Ocko môj si veľký pán, všetko spravíš, klince plán.
Keď ma vezmeš na ruky, svet je menší bez múky. S sebou smiech vždy vyhráva, aj keď padne hlava krivá. Ďakujem, že si tu s nami, najlepší ocko pod hviezdami. Kto mi nikdy neodmienie pomoc, či je denná, či je hlboká pomoc. Kto mi moje zuby vždy osuší, keď ma bolí na čele či duši. Keď som chorá, to sa o mňa bojí, v noci nespávam. Pre mňa prejde všetky hory doly, len moja mama. Hľadám hviezdy, pozerám do neba, či nedažie, mama, mám pre teba. Zasnú lásku, čo má v svojich očiach, zabezpečne tvrdo náručia. Takto stojím a hľadím na teba, až raz vyrastiem. Chcem ti dať kúsok modrého z neba a všetko šťastie. Najlepšia mama, akú si len môžem prijať. Najlepšia mama, dnes si chcem šťastie zaželať, aby si vždy mala srdce plné lásky a zo mňa nemala už žiadne vrásky. Polepším sa, sľubujem, polepším sa, sľubujem. Padá hviezda a srdce hľadám, že ťa ľúbim, to si vždy vedela. Ďalšia hviezda na mi padá a ja cítim, ako máš ma rada. Hľadnú, z ktorej hviezdy strácajú moc, slnko útočí. Všetky hviezdy padli ti v tú noc, mama, do očí. Najlepšia mama, akú si len môžem prijať. Najlepšia mama, dnes ti chcem šťastie zaželať, aby si vždy mala srdce plné lásky a zo mňa nemala už žiadne vrásky. Polepším sa, sľubujem, polepším sa, sľubujem. Sviatku nás dnes prajeme, že vás máme, ďakujeme. Smielen tak stokrát v svete, nežli spolu v jednej vete. Ďakujeme, mamka, osko, ste nás domov, srdca oko. Ľudia je zástra zviera, nech trvá stále, teraz, včera, zajtra. Ďakujeme. Tak toto bol náš krátky program, ktorý dúfam, že sa vám zapáčil a že vás pohľadil po duši. Deti, myslím si, že dali do toho všetko, čo vedeli a ja ich chcem pochváliť, naozaj boli ste veľmi šikovné a veľmi sa tešíme s pani učiteľkami, ako krásne vám to vyšlo. Takže v mene pani učiteľieka ja vám ďakujem.
ste boli takí šikovní. A nech sa páči, teraz pripravili ste si prekvapenie. Odovzdajte svojim blízkym. Nie. Koho každého sme dneska oslovali? Mamičky, ocko, koho ešte? Detičky, takže ste tu aj vy, detičky, také malé prekvapenie aj pre vás, pre detičky. Dobre? Takže keďže sme tú rodinu dnes oslavovali, na každého sme si spomenuli, tak nech sa páči aj pre vás. Dúfam, že to bude dobré. A v stredu to poprosím na vašich hlavičkách, keď pôjdeme na ten výletík, aby nás slniečko náhodou veľmi neobálilo. Tu už nie. Nech sa páči. A v zdraví ich noste. Dobre? Ďakujem. Ako by to malo byť aj s tým učením, že my sa tu niečo si tu vysvetlíme, niečo vám zadáme učiť sa doma, ale to ostatné by bolo tiež len na vás, aby to malo potom takýto krásny výsledok ako tento program. Porozmýšľajte za domácu úlohu dnes nad tým, že dobre, končíme teraz jeden školský rok, ale čo keby od septembra som troška, teraz neukážem konkrétne, to je také všeobecné pre každého. Čo keby som pristupovala k svojim školským povinnostiam týmto spôsobom, ako keď dostanem naučiť sa jednu básničku, jednu pesničku, a že by som si to 1, 2, 3, 10 krát precvičila, tak super ste to zvládli, že aj to učenie by mohlo nejak týmto spôsobom fungovať. Dobre, tak takúto ťažkú rozmýšľaciu domácu úlohu dneska dostanete. OK, vyložte si nohy a oddychujte. Jasné, že keď náhodou treba maminke tatíkovi niečo pomôcť, troška porozprávate sa, spoločne zvládnete. Hej? A zajtra teda deň učenia a pozajtra výlet. Máte nejaké otázky ohľadom stredy? Písala som na Messenger informáciu.